Mám dva občianske podnety. Prvým občianským podnetom, na ktorý sa chcem opýtať, sa týka protipovodňových opatrení, respektíve sanácie po povodniach. Na ulici Medzipotočná, tam pred odbočkou, pred odbočkou na Liščiu, bol poškodený povodňami most. V zásade v nejakom období po povodniach sa tady ani nemohlo chodiť kvôli narušenej statike. A čo sa chcem opýtať je, že ten most bol síce nejakým spôsobom rekonštruovaný, niečo sa tam malé opravovalo, ale na základe toho, že celé to koryto, vlastne teraz je tam vlastne aj tá fotka, že z tej Medzipotočnej, tam ten mostík vlastne tým, že koryto nad ním pri ulici u Kozánka, čo je vyššie trošku smerom do lesa, do toho údolia, odkiaľ tá voda pritiekla, tak celé to koryto sa po povodniach vyčistilo, rozšírilo, odstránili sa tam aj nejaké stromy a vlastne túto zástupcovia hasičov tam vykonali dosť záslužnú prácu. Ale čo chcem povedať, to koryto sa vyčistilo a celý ten lievik alebo celé to úzke miesto sa odtiaľ prenieslo až na ten most na Medzipotočnej. Tam v súčasnosti ten mostík je tvorený betónovou rúrou malého priemeru a opravovali sa tam vlastne len nábehy a tie úložné prahy toho mosta. Čiže čo sa stane, že ak najbližšie sa náhodou vyskytne veľká voda, tak celá tá veľká voda sa zastaví na tomto mostiku a vlastne tam sú nehnuteľnosti hneď, že tesne pri tom koryte. A chcem sa opýtať teda, že či pri tej rekonštrukcii boli robené nejaké prepočty prietoku vody na 100-ročnú vodu, respektíve 1000-ročnú vodu, alebo na základe čoho sa tam tie sanácie robili, lebo tam akože keby sa to vysoká pravdepodobnosť je, že keby sa to prerátalo teraz na ten objem koryta, ktorý je sprietočnený až po toto miesto, tak tá voda tu urobí akože neskutočné škody. Tam, keď na tom obrázku to vidno, tam sú rodinné domy hneď pri tom moste a hneď pri tom koryte potoka. Ďalej vlastne to pokračuje tam k tej výstavbe na Liščej a tam ďalej je čo sa tu aj dneska spomínalo, tam sú potom tie panely v tom koryte toho potoka. Tam, áno, presne tam. Čiže moja otázka znie, že či tento prípad toho mosta aj bol hydrologicky prerataný, statický a na základe toho sa tam robili tie úpravy, alebo to bola len nejaká v zásade kozmetika, ktorá vyšla z nejakých financií, ktoré bolo možné na to použiť. To je prvý občiansky podnet. Ďakujem. Ďakujem za slovo, keď môžem na to reagovať. Treba si dať ruku na srdce, že vôbec celé mostné telesa pozdĺž celej Slovenskej republiky nedokáže samospráva sanovať. Takže to je asi taká prvá myšlienka. Druhá vec, že my sme to napriek tomu nechceli tak nechať a tento mostík bol podmytý. My sme požiadali pána, neviem teraz, či pána docenta alebo profesora Turčeka, on nám napísal ten stav a my sme sa rozhodli napriek tomu, že ten rozpočet nám to nedovoloval sa vysporiadať s takým spôsobom, že tie devastačné úseky pod tým mostným telesom, ktoré boli vymyté, tak sme chceli spevniť, aby nejakým spôsobom to ďalej negradovalo. Pokiaľ tá otázka smeruje k tomu, či my sme robili niečo pre zvýšenie kapacity alebo sfunkčnenia prietoku toho mostu, toto určite nie. Toto nie. Tam naozaj bolo to, že degradovanie a podmytie toho, aby sa to nejakým spôsobom zastabilizovalo, ale sfunkčnenie a nejaké prepočty, tak o to mesto nežiadalo ani k tomu nepristúpilo. Pán Turček, je to aj môj učiteľ zo školy a on je špecialista na zakladanie stavieb a na špeciálne zakladanie a na spevňovanie, teda tie zemné práce, ale on nie je špecialista na veľkú vodu. Čiže dobre, beriem, po tejto stránke je to asi zvládnuté, zachytené a stabilné, ale na veľkú vodu každopádne to trebalo posúdiť a určite ten stav, ktorý tam je teraz, tak by nemal byť brány za konečný, treba s tým robiť niečo ďalej. Treba to prerátať minimálne, zistiť, aký prietok tam potrebný je a podľa
nejakých cenových ponúk, potom sa dostať k nejakej informácii, že čo by to stálo. Ja viem, že na to nie sú dneska peniaze, ale možno z nejakých vodozádržných, neviem, akých iných programov by sa na to peniaze použiť dali, lebo určite sa to dá opodstatniť, že to nie je niekde na lúke v lese, alebo čo, je to v tesnej blízkosti, akože na hranici obytných domov. Keď môžeme ešte za to zareagovať, tak ten rok dozadu my dvaja s primátorom sme tam v niekoľko hodinových intervaloch chodili 7 dní za sebou a veľmi dobre vieme a teda sme aj svedkami toho, že hasiči, ktorí tam naozaj urobili kus práce, to potvrdzujem, čo ste vyslovili, tak takisto teda boli tejto domnenky, že ten prietok nestačí. Ale myslím si, že to je téma, o ktorej sa môžeme následne baviť. Ja len teda, aby tá informácia zaznela, taká, aká je. Nechceli sme dopustiť to, aby to degradované časti toho mostného telesa sa degradovali ešte viacej, čiže chceli sme to nejakým spôsobom zastabilizovať, o funkčnosti mesto nejakým spôsobom nevyvinulo nejakú ďalšiu diskusiu alebo aktivity, ale takisto netvrdím, že to v budúcnosti si nemôžeme k tomu sadnúť, ak nám to dovolí rozpočet. Myslím si, že projektová príprava a prerátanie není sú nejaké veľké náklady na to, aby aj ten podklad už nejaký sa zaobstaral a myslím si, že táto téma minimálne vám možno potom pristane niekde v správe pre primátora alebo niekde proste, že tým, že som bol oslovený, tak som vám to teraz akože predniesol asi na prvú. A ten druhý podnet je, kolegyňa Klačmanová to tu spomenula, pán primátor tiež k tomu dal nejaké vyjadrenie, ale mňa iný spoluobčan oslovil, teda blízko bývajúci výstavby tých 5 rodinných domov hore na Lesnej. Tam na tej výstavbe, jak začala výstavba tých 5 domov, tak na plote boli uverejnené stavebné povolenia, asi 3 alebo 4, mám to odfotené tie čísla stavebných povolení, na základe ktorých teda tam ten staviteľ začal stavať. A my sme mali toho staviteľa na komisii dopravy a výstavby, kde sme preberali tú jeho povinnosť postaviť komunikáciu na Lesnej po križovatku s Platanovou, že to má v povinnosti a bez toho neskolauduje. A chcel nejakým spôsobom hľadať možnosti, ako sa z tejto povinnosti vyvliecť. Áno, jedna bola aj tá, že zaplatí nejaký ten svoj podiel a nebude to musieť stavať, ale neviem, či tento spôsob je úplne čistý, aby nedodržal tú kolaudačnú podmienku. A my sme na komisii dopravy teda mu dali vyjadrenie, že musí tam tú komunikáciu postaviť, lebo nejaké finančné vyrovnávanie nikdy úplne nezabezpečuje to, že tam tá komunikácia bude. Takže neviem, už potom ďalších rokovaní s ním sme neboli. Ja som si tie stavebné povolenia, si ich plánujem teda pozrieť, že aké sú, či sú platné alebo neplatné, ale každopádne odporúčam aj mestu žiadnu dohodu o nejakom finančnom vyrovnávaní uzatvárať, ale dať mu tú povinnosť splniť a nech to tam postaví, ak to má postaviť. Lebo takýchto dohôd všelijakých už bolo veľa a tie komunikácie sa potom nepostavili a peniaze sa roztopili na iné účely. A tam je šanca, aby tých pár metrov aspoň on z povinnosti kolaudácie naozaj urobil. A keď sme mu povedali, že mu to nedovolíme skolaudovať, on povedal, že on to tam aj tak postaví a tie domy predá. Takže tá komunikácia nebola úplne s ním akože na normálnej úrovni. Domy sa začať stavali, asi ten termín chce dodržať, ktorý tam má napísaný, nejaký budúci rok, nejaký, neviem, či to tam má 6. alebo ktorý mesiac. A preto upozorňujem aj mesto a teda žiadam, aby toto na tým malo dohľad a aby tá kolaudačná podmienka, ak tam je a je platná, tak aby bola prioritná pred nejakým finančným vyrovnávaním. Ďakujem.